Ja vás teda vítam dnes pri ďalšej diskusii Genius Loci tu v Rosenfeldovom paláci. Ide o 69. pokračovanie teda tohto diskusného formátu, ktorý sa týka Žiliny. A dnes teda na tému skateboarding v Žiline. No a moje pozvanie dnes do tejto diskusie pozvali traja Michalovia. Neviem, či sa nám to tu niekedy ešte stalo, že by sme tu mali teda troch hostí s rovnakým krstným menom, ale teda zjavne teda Michalovia obľúbujú skateboarding. Takže máme tu dnes Michala Babika, máme tu Michala Čajku a máme tu Michala Horečného. Zdravíme. Tak, dobre, chalani, na začiatok ja sa vás hneď spýtam, kedy ste sa vy teda ku skateovaniu dostali a aké boli tieto okolnosti? Že teda, čo bolo na tom začiatku a ako ste si postupne vyvíjali ten vzťah k tomuto? Tak, jak môžem začať, tak v podstate ja som začal ešte na základnej škole a bolo to zhruba nejakom, by som povedal, že 89. 88. roku. No a bola to čisto náhoda, som mal kamaráta, ktorý chodil do Poľska, on tam žil v podstate s rodičmi a predsa len to Poľsko už bolo trošku také ako keby pred nami v rámci nejakých takýchto nových športov. No a on vlastne dostal k tomu, že doniesol ten skateboard z tej Varšavy a sme sa začali tak pomaličky spúšťať na tom, nebolo to nič závratné, len sme sa učili proste, aby sme na tom vedeli stať. No a potom to prerastlo do takého konička, ktorý proste jednoducho, jak sa povie, chytil človeka za srdce a už to išlo samo potom, hej, že už ten človek už v podstate žil s tým skateboardom okrem noci stále, hej. Tak ja v podstate tiež nejako sa dostal k tomu na strednej škole, to bol asi možno nejaký rok 95-96, kedy som mal spolužiaka staršieho, ktorý chodil akože oblečený, mal široké gate, tenisky, tak ináč sa obliekal, vyčneval proste z toho davu. Som sa pýtal, že čo robí a tak, a on, že jazdí na skate, že sa stretávajú akože v meste, že nech ja chcem, že môžem prísť sa pozrieť a tak som prišiel, sa dívam, sa mi to pozdávalo. To bolo také ako niečo nové, iné, hej, sa mi to... Tak, tiež som si nejako zadovážil ten skateboard a už to išlo, no, už som sa viezol. No, pre mňa to bolo jednoduchšie, lebo ja som trošku mladší ročník ako chalani a ja som začal 2000-2001 asi a to už nejaká komunita bola vybudovaná, hej, že niečo už vlastne existovalo a cez staršieho brata som sa k tomu dostal, pardon, a ktorý už mal nejaký skateboard a páčilo sa mi to, bolo to niečo nové, úžasné a hlavne, ako vravím, že už bola tá komunita, ja už som videl, že čo to obnáša, čo to všetko je, či to bola móda, alebo či to bolo proste to, že sme boli nejak na okraji spoločnosti trochu, alebo niečo, takže týmto štýlom som sa k tomu trochu dostal takto ja. No a teda tým pádom, ako toto skateovanie ovplyvnilo váš život, povedzme tak v takej globálnejšej mierke, lebo určite s tým spojený je teda taký ten adrenalín, hej, nejaká možnosť, schopnosť, že sa možno menej báť takých vecí, akože aj toho nárazu, aj toho pádu. Nebali ste sa potom, povedzme, v živote tým pádom menej nejakým spôsobom aj takých bežných situácií, že keď už ste toto mali vlastne takto vyskúšané, oťukané? No, a ten skateboarding je super v tom, že človek ako keby není sám, že stále má pri sebe niekoho, nejakých kámošov a ako keby, poviem to, že navzájom sa hecujú. A cez ten skateboarding vlastne dosť spája ľudí. Hej? Čiže aj ten človek, ktorý by bol nejakým štýlom nejaký introvert, hej? Že tak dokáže sa nejakým štýlom sa dokáže proste spojiť s ďalšími ľuďmi a ten skateboarding mu otvára cestu. Hej, či už to je napríklad aj k nejakému cestovaniu, takže môže objavovať a skúšať nové veci. Takže aj takto sa dá. No páni, vy ste boli na tom ako?
Keď sa zamyslíte, povedzme, nad nejakými konkrétnymi situáciami v živote. Ako Michal to opísal, tak to cítim aj ja vnímam a tak to aj je, aj bolo, hej, že vlastne tam bolo to super, že sme sa keby doťahovali, predbiehali, dobiehali, stále držali spolu, hej, že sme to ako keby spolu prežívali všetci, hej, že tak, že bolo to ako veľmi... Áno, má niečo vlastne také, čo tých ľudí spája práve nejaká činnosť, hej, a niečo, čo robíte radi spolu, no. No, presne tak, že vlastne nebolo to nejakých, že by sa niekto vyvyšoval, ponižoval alebo niečo také, že proste bolo tam to ako keby také kamarátstvo ozajstné, že všetci boli naladení na rovnakú vlnu, hej, že všetci išli rovnakým smerom, rovnakým štýlom. No a v tých počiatkoch to teda vyzeralo ako? Keďže vy ste si len vtedy začínali zakladať práve tieto nejaké komunity úplne od piky, tak vlastne ako vyzeral tento rozvoj tohto postupne? Ako to prišlo k tým ďalším ľuďom? No, tak ono to v prvom rade bolo, že som mal nejakých spolužiakov, ktorí proste tiež mali záujem o ten skateboarding, tak už vlastne na tej základnej škole som mal vlastne spolužiaka jedného, potom som mal vlastne toho môjho suseda, ktorý žil v Poľsku, on sem chodil vlastne na prázdniny, takže my sme boli takí, čo sme sa poznali a začínali sme to objavovať, ten šport. No a zaujímavé je na tom to, že vtedy to ako bolo také veľmi zriedkavé, že málo kto proste takéto niečo robil, jednak z toho dôvodu, že tam veľmi ťažko bolo zohnať nejaké proste tie skateboard celkovo ako taký. No a bolo to veľmi srandovné, lebo v podstate už nejaká skupina v Žiline chalanov, ktorí jazdili na tom skateboarde, existovala. No a vlastne my sme sa tak náhodou k sebe dostali. Ja pochádzam vlastne akože z centra mesta a oni vlastne bývali niektorí v Závodí a trochu akože v tých okrajových štvrtiach. No a jednoducho proste človek ako chodil po tom sídlisku, po meste a tak zrazu začal vnímať, že je tam niekto ešte iný. No a proste jednoducho, ako to je v takejto komunite, že tí ľudia nachádzajú nejaké nové veci, tak proste sme sa stretli, vôbec sme sa nepoznali, prišli ku nám na sídlisko, my sme mali takú malú rampu spravenú, že či si teda akože môžu zajazdiť, oni vlastne prišli z mesta a to už také tie prvé triky, ako kedy si boli, že proste zabrzdil na zadných trekoch a tak proste to takí ostali všetci hotoví, že akože dobre jazdia tí chalani a tak a potom sme vlastne zistili, že oni napríklad tej úrampe nevedeli, lebo oni na tom nikdy nejazdili, mali iba proste taký bank mali spravený v meste, na ktorom skákali. No ale takto sme sa spoznali, oni potom chodili ku nám na sídlisko, pojazdiť si do úrampy, potom oni nás zobrali do mesta, oni nám ukázali svoje prekažky, aké mali a v podstate v tých začiatkoch ten skateboarding bol vlastne o tom, že sa jazdilo po meste, hej. Tam, vtedy to nebolo také, že boli skateparky a takéto vyhradené miesta na skateboarding, takže sme chodili jazdiť do mesta. No a to už sú tie prírodné prekažky, ktoré to mesto vlastne poskytovalo a to boli rôzne schody, ja neviem, obrubníky, zábradlička, takže taká vlastne meka toho skateboardingu v Žiline, kedy si bola pred domom odborov, lebo dom odborov ešte za čias, kedy nebola Aupark a tieto obchodné centra, tak tam bol strašne dobrý povrch pred tým domom odborov a bolo to vlastne celé z mramoru, tá dlažba. No a to je ideálny povrch na to, aby sa jazdilo na skateboarde. Čiže tam sa človek 2 razy odrazil nohou a išiel niekoľko metrov bez toho, aby sa musel odrážať. Takže to bolo také miesto, kde sa všetci títo ľudia stretávali. No a odtiaľ sa vyrážalo v podstate do mesta. Či už ku šporiteľni, tam už na tých fotkách bolo vidno, že tam boli schody, z jednej strany 3, v strede 5 a z druhej, neviem, či 9 schodov. No a proste to sú také prírodné prekažky na ten skateboarding. No a tým pádom vlastne tam sa všetci takto zgrupovali. No a tým, že vlastne prichádzali noví ľudia, tak chodili tiež do toho mesta, vlastne sme sa spoznávali, ja som sa potom spoznal s Míšom Babčom, no a s Míškom som sa spoznal už potom až nakoniec, kedy som ja už v podstate prestal skateboardovať.
No a Generačná obmena, ale v podstate vnímam obidvoch v podstate tak, ako som to vnímal ja som seba, že fakt ten skateboard ako bavil a robili to s radosťou a preto boli dobrí na tých skateboardoch, hej. Michal ešte stále jazdí, takže ešte stále je dobrý. No dá sa tým pádom nejako povedať, že začnete aj vnímať to mesto povedzme aj inak, akože cez povedzme inú prízmu, že keď si hovoril napríklad o tých rôznych povrchoch, hej, alebo o tých prekážkach. Vlastne ľudia, ktorí toto nerobia, nesketujú alebo proste nepoužívajú tie niečo akože dopravné prostriedky, nejaké iné veci, aktivity, tak vlastne vidia len to, na čo je to akoby pôvodne určené. A vy sa na to pozriete a zrazu je tam prekážka, alebo zrazu je tam niečo iné. A začali ste sa potom na to pozerať aj spoločne, proste takto viacerí tiež, že jednoducho už to bolo možno až také intuitívne, hej, že vlastne niečo sa pozriete a z tohto by bolo dobré niečo. Tak samozrejme, že vždycky prišiel niekto s nejakým novým miestom, že tam sa dá jazdiť, sú tam nejaké schody, je tam nejaké zábradlie, tak samozrejme, že sa tam išli ľudia pozrieť, zajazdili si tam a veľa takých miest v Žiline bolo, kde proste sa dalo jazdiť. Určité miesta boli obľúbenejšie, určité menej obľúbené. Niekde boli tie prekažky ťažšie, čiže chodilo sa tam iba výnimočne, keď niekto proste sa chcel vyhecovať a dať tam nejaký trik alebo proste zdolať tú prekažku kvázi. No a v podstate, áno, tie nové miesta sa nachádzali, hej. Ja, čo som si všímal, už potom, keď som prestával skateboardovať, tak mladá generácia skateboardistov chodila skateboardovať to bol bývalý Baumax, teraz je to Obi. No, tak tam boli rôzne také obrubníky na tom parkovisku, takže tam sa zase začalo jazdiť. My sme tam nikdy nejazdili, lebo vtedy to ešte nebolo. Takže to mesto poskytovalo v podstate, ak sa budovalo vždycky nejaký nový priestor na ten skateboarding. Je pravda, že teraz tá situácia je oveľa komplikovanejšia pre mladých skateboardistov, pretože to mesto už vydalo nejaké zákazy v podstate, aby neohrozovali chodcov. Predsa len keď som ja začínal, tak v tom meste toľko ľudí nebolo. Cez víkendy sa dá povedať, že tam skoro nikto nebol, hej, takže ten priestor tam bol a v podstate, áno, boli sme hluční, takže ľuďom to vadilo. Tak aj to je jeden z tých aspektov. No a chalani, vy ste mali nejaké obľúbené miesta v Žiline, kam ste chodievali, alebo chodíte ešte teda? No, tak ja už nechodievam, ale tak... Tak bol to bulvár, začal som, keďže som býval na začiatku bulváru, tak vždy, keď som išiel k tomu domu odborov, na to miesto, kde sme sa stretávali všetci, tak po ceste bola Amazonka, to bolo také vychýrené, boli také 2 schody obľúbené, sa dali do nejaký no-slide, grind a také. Takže to bolo po ceste. No, v tom domu odborov to bola hlavná stanica, tam nás bolo 20 bežne, večer o 7, o 6, sa tam cez 20 ľudí vždy stretlo minimálne. A potom túto vysoká škola, tam boli nejaké schody 5, 6, nejaký múrik, tam sa dali nejaké grindy dávať, teraz to tam už je vôbec nepriazné. Si pamätám, za mestským úradom, pod mestským úradom, tam boli nejaké, sme skákali nejaké múriky. Široký, potom na Rosickej ceste zase, no, tam boli zase skupina Vočinčiarov, hej, tam, no, to bolo rozdelené Solinky, Vočince, mesto, ja som patril do mesta, ale však poznali sme sa akože všetky 3 skupiny, len nejazdili sme furt spolu, akože, hej, každý mal svoje tie miesta, kde chodieval. A jak môžem povedať, tak každý, kto začal skateboardovať, tak je to ako také prekliatie pre jeho, ako by som povedal, mysel, alebo pre niekoho, že ako náhle vstúpi do mesta alebo dostane sa do nejakej tej mestskej časti,
tak presne, že nepozerá už na tú architektúru tak ako nejaký normálny človek, ktorý proste len prejde alebo niečo, že áno, to sa mi páči, ale proste, že či už je to, ja neviem, nepoviem, že skateboardista, alebo teda ten bicykel, alebo už aj korčule, všetko je to akože takéto extrémne, tak tie oči mu zbiehajú presne na také tie architektonické prvky, ktoré by sa dali skateovať, alebo ak poviem, že jazdiť a rozmýšľa nad tým, že ako by sa dalo preskočiť odtiaľ tam, ako použiť to zábradlie napríklad, alebo ten múrik. A ono je to teraz aj celkom sranda, lebo aj teraz som videl také video, kde akože sú napríklad tie partnerky tých skateboardistov a keď to je jedno, nemusí to byť Žilina, alebo toto mesto, alebo idú na dovolenku, tak tie baby tomu nerozumejú, alebo baby, teda tie partnerky tomu nerozumejú, že keď ten chalan je niekde na dovolenke v nejakom cudzom meste a jediné, čo ho zaujíma, tak sú kvetináče, obrubníky a proste ten partner len chodí a díva sa dookola kdečo. Hej, tak to je taká proste sranda a je to také kvázi prekliatie tej skateboardovej mysle. No a čo sa týka Žiliny, Žilina bola celkom, ako aj povedali chalani, že bola celkom rozdelená na mesto, Solinky ako sídlisko a Vlčince. Všetci sa poznali, ale bolo to také oddelené, že nie každý mohli vždy všetci skateovať spolu. A ja keď som akože k tomu nejak prišiel, k tomu skateboardingu v tých neskorších rokoch, tak mal som trochu tú výhodu, že ako keby tí starší chalani už zabezpečili nejaké prekážky a už aj bolo nejaké ihrisko, na ktorom boli tie prekážky. Hej? Takže my sme akože mali tú možnosť skateovať vyrobené veci. Hej? Nie ako keby tú kvázi prírodu alebo také to mesto. Takže, ale nebolo to všade. Hej? Bolo to vlastne len takéto jedno na Solinkách, kde sa väčšinou všetci stretávali. No, takže tak. Takže dá sa povedať, že aj keď toho bolo menej, tak tým pádom aspoň tí ľudia neboli takí, povedzme, rozdelení na viacero menších miest, ale že sa sústredili na tých niektorých konkrétnych bodoch presných. Áno, hlavne Žilina bola aj celkom ťažká, ako keby sa bola na to skateboardovanie, lebo tie skateboardové koliečka sú veľmi malé. A človek presne potrebuje veľmi hladký povrch. A Žilina je známa tým, že má vlastne celé centrum je z máčacie hlavy, hej, že ste kocky. A jediné také tie rovné povrchy, ktoré boli, tak začali byť na okraji, ako je ten bulvár a potom vlastne už len tie asfaltové chodníky, hej. Takže to stretávanie teda bolo, akože tak no, chalani síce opísali nejaké miesta, ale nebolo ich až tak veľa, hej, aby to bolo nejako rozšírené, takže a vždycky sa niekto niekoho zavolali. Ideme tam, prídite, jasné, aby nás bolo čo najviac. Hej. No, my sa rozprávame akoby aj o týchto rôznych prekážkach, rôznych aj rampách a tak ďalej, ale mňa by ešte aj zaujímalo napríklad, že teda skate ako dopravný prostriedok v rámci Žiliny potrebuje sa dostať od niekiaľ niekam. Je podľa vás bezpečné v súčasnosti jednoducho chodiť takto z miesta na miesto na skate a v minulosti teda ako to bývalo? No tak samozrejme, že ten skateboard nie je len na zábavu, ale treba je to aj, ako si hovoril, že to je v podstate aj prostredok, ktorý umožňuje sa človeku niekde rýchlejšie dostať. A my ako deti sme napríklad chodili do letného kina na skateboardoch a vždy, keď skončil film, tak sme išli vlastne po hlavnej ceste popri parku až do mesta na tom skateboarde. Áno, vtedy toľko aut nechodilo ako teraz aj. A to bola tak super cesta, že človek sa fakt spustil od toho letného kina a to bola cesta, ktorá stále klesá, takže v podstate sa dala nabrať celkom slušná rýchlosť. A človek na tom skateboarde bol veľmi rýchlo v tom centre mesta, takže bol to aj kvázi taký ako keby dopravný prostriedok. No ale tým, že vlastne sa chodili jazdiť aj street, sa to volalo, čiže sa človek dostal rýchlejšie niekam inám, kam proste kde bol, tak proste to vyzeralo tak, že tí ľudia išli treba z toho amfiku po tej hlavnej ceste a pomedzi to, ako sa odrážali a išli vlastne po tej ceste, tak skákali rôzne triky, flip 360.
Čiže to bolo také, to sa volalo street, že to bolo vlastne v rýchlosti, trik a človek išiel ďalej. Nemuselo to byť cez nejakú prekažku, stačilo len na rovnej ploche. Alebo kanál sa preskočil, hej, takže... No a keď už hovorím o tom nebezpečí, tak áno, nebezpečie tam je určité. Je to hlavne nástrahy tej cesty, že je tam nejaký drobný kamienok, ktorý keď sa dostane pod to kolečko malé, tak to v podstate ručná brzda a človek letí dopredu. Hej. Čiže aj tieto veci sa stávali. Ale ako môžeš vidieť, tak som tu. Našťastie. Nič vážne sa mi nestalo. Hej. Samozrejme, že občas som preletel cez ten skateboard, spadol som na zem, ruky doškrabané, líca trebárs, hej, keď človek nestihol dať ruky pred seba, ale nikdy ma to neodradilo od toho, aby som zase pokračoval ďalej v tom. Hej, chalani, vy ste mali aké skúsenosti s týmto? Aj po hlavných cestách napríklad niekedy, alebo... No, však vtedy sa to dalo, nebola taká premávka, takže tá cesta bola kvalitný povrch, hej, takže sa jazdilo hlavne po cestách, ani nie moc po chodníkov ako po tých hlavných cestách, lebo tie boli vyzametané a mali správny povrch. Boli tam aj kanále, presne ako Mišak hovoril, že sa dalo skočiť, takže sme to stredali, chodník, cesta, tak, aby to bolo také zaujímavejšie. No. A vybudovali ste si možno počase nejakú takú intuíciu, hej, že tady to by som teraz nemal ísť, hej, je to tam troška také nejaké zabordelované, alebo čo, že človek to už vidí viacej aj z diaľky, povedzme, pozerá sa pred seba, alebo čo? No tak trebalo predvídať, že vždy ako aj na aute, že stále že človek v strehu, no. Alebo hlavne ostriť tie kamienky, lebo to bolo príjemné, keď ste išli rýchlo a zrazu ručná. Takže kotrmelce. Jasné. No, keďže ja som zo Soliniek a ako som vravel, my sme tam mali nejaký park, ale keď človek chcel niečo, samozrejme sa aj natáčali sme sa na videá. Keď niekto chcel niečo poriadne, museli sme ísť do mesta. Mňa to vždycky bavilo, lebo do toho mesta sme vlastne chodili cez, zo Soliniek sa dá vlastne, jak sa volá tá ulica? Cez okolo Vuralu? No, tady vlastne tou ulicou. A to bolo vždy super, lebo povedalo sa, ideme do mesta a zrazu sa všetci nazbierali a všetci išli tou ulicou. Ale jak sme to robili často, tak už sme to fakt mali tak naučené, že vedel som presne, na ktorom chodníku, kde kade rastie koreň, kde je kanál a už to prerastlo tiež do takej veci, že už som mohol ísť aj v noci a už som ani tú cestu nemusel vnímať, že presne som vedel, že áno, že tu je nejaká odbočka, za tou odbočkou je presne taká škára, tam je taká škarpa, tam je kanál a už sa to akože dalo ísť. Ale zase to bolo prakticky kedysi, že my sme mali vlastne prístup tiež taký obmedzenejší k tým skateboardom, že to bol ten základ, tie malé kolieska. V dnešnej dobe, že veľa variácií toho, tie kolesa sú veľké, a môžu byť aj väčšie gumené, že človek proste sa dokáže dostať aj po tých mačacích hlavách, dokáže prejsť a nemá s tým problém. Hej? Takže akože v dnešnej dobe sa to dá celkom zvládnuť, keď človek nastaví ten nejaký skateboard tak, ako by chcel. No, to som sa práve chcel opýtať, lebo určite je viacero druhov, hej, skateov, asi aj koliesok. Takže z čoho to teda býva bežne teda vyrobené a povedzme, že aké materiály sú práve vhodné na aký štýl, alebo teda na aký účel? Tých skateboardov je prakticky strašne veľa a hlavne ten skateboard ako taký je fakt taká unikátna vec, lebo vy si prakticky môžete aj skateboard vyrobiť a vy môžete mať aj hociaké drevo, ako náhle ho dáte na nejaké kolieska, viete sa na ňom odviesť. Hej? Ale v základe ten skateboard, ako ten moderný, do toho tvaru alebo do toho nejakého setupu, do ktorého sa dostal teraz, tak je lisovaný z 9 vrstiev, kanadský javor, tuším, to je, alebo nejaké takéto drevo, hej, že je to proste 9 preglejok pod tlakom zlisovaných do seba a má to ten tvar teda takého toho oválu, alebo jak by som to povedal, hej, ten proste skateboard. Je na jednej strane, na druhej strane je trošku vyhnutý, je to už kvôli tomu, aby sa dali vlastne robiť tie triky a aby sa ten skateboard dal nejako že otáčať, nakláňať, nahnúť. Hej, nahnúť. A
Čo sa týka vlastne z toho spodku, ako som vravel, že už tá doba tiež pokročila, aj nejaká technológia a už tie kolieska sa dajú vyrobiť vlastne z kdečoho, z nejakých materiálov môžu byť tvrdé, mäkšie, niektoré môžu byť fajn na drevo, na drevené prekažky, niektoré môžu byť fajn na betón, niektoré sú veľké, už sa dokonca robia kolieska, ktoré sú na hlinu, že to vyzerá to koliesko ako traktorové koleso, takže tých možností je veľa. A platí tu v tomto prípade, a to sa asi opýtam aj ostatných chalanov, že keď sa proste naučíte ísť na to v podstate najobyčajnejšie, najbežnejšie, žiadne nejaké proste vysoké technológie, tak potom už vlastne zvládnete aj všetko ostatné. Akože na čo ste vy začínali? Na akých skatech? No, môj prvý skateboard bol kúpený v Tesku, ale neviem, ako sa to volalo predtým, ten obchod, či Prior. A to môj otec mi dal na Vianoce pod stromček. A to bol klasický skateboard, ktorý mal iba jednu stranu vyhnutú. Mal obyčajné umelé plastové kolieska. Takže celkom široké to bolo. Takže na tom som začínal. No. Ale potom, ako som sa k tomu dostával lepšie, tak som potreboval vlastne ten skateboard, aby bol z obidvoch strán ohnutý, keď som niečo chcel robiť. No, takže toto som musel zakomponovať rodičov, lebo však nezamestnaný študent. No a tu nastal problém, lebo tu sa to nikde nedalo kúpiť na Slovensku. Takže nebol taký obchod, takže som musel urobiť výlet s otcom do Poľska. Bielsko-Biela, tuším, bolo najbližšie. Nebol taký obchod na to špecializovaný. Takže tam mi on kúpil môj prvý ozajstný skateboard, ktorým som prišiel domov natešený, nahodil som si treky, kolieska, išiel som to vyskúšať. V podstate som chcel skočiť z jedného takého vyvyšeného miesta, čo sa mi nepodarilo a hneď som zlomil ten skateboard, takže ako moja radosť opadla. Takže nastúpila improvizácia nejaký kamoč mi dal, čo mal zlomený skateboard tiež, tak vlastne som si spravil z dvoch jeden, som si to zošroboval, lebo ja som nemohol prísť za otcom, že nech ideme znova do Poľska, lebo som neviem, za koľko tisíc vtedy zničil vec, ktorú mi kúpil, takže začiatky boli veľmi ťažké. No. A už potom vlastne, ak som rastol a už nejaký, tak už to... No tak, jak ja môžem povedať, tak ja som začínal na takom, to nebol ani taký akože kvázi streetový skateboard, ale skôr to bol taký slalomový, že v podstate tie podvozky alebo tie treky, jak sa tomu hovorí, boli také užšie. Tie kolečka boli oveľa viacej pri sebe. Bola to doska, ktorú donesol ten kamarát z toho Poľska. No a jednoducho proste sme sa na tom učili voziť. Teraz sa tomu nadáva, že pennyboard. Je to taká rybička malá a deti sa radi na tom vozia. No a potom v podstate prvý taký akože kvázi, že skateboard, nemôžem povedať, že sa to volalo skateboard, ale bolo to akože skateboard. Tak to mi donesla sestra, ona v podstate robila niekde, bola na dovolenke už potom, ako sa dalo cestovať, tak boli si vo Francúzsku alebo kde, tak tam kúpili v takom obchodnom dome taký, teraz by človek povedal, že to je hračkarský skateboard, hej. Ono to malo ešte vzadu takú plastovú bublinu, to bolo ako brzda a tie podvozky boli z plastu a tie kolečka boli z takého zvláštneho polyuretánu, že to ani v podstate nešlo. No ale tak mal som to tiež chvíľu, zlomil som tie podvozky, no a v podstate mama mala nejakého pána, s ktorým ona vlastne pracovala, a on bol zručný, tak on vyrobil tie podvozky kovové. Tak som vymenil podvozky za tie plastové, som dal tie kovové a potom ešte aj nejaké tie gumené kolečka z toho nejakého skateboardu, ktorý som mal iný, tak som na to namontoval. No a to sa dalo už na tom jazdiť. No ale to, ak som to vymenil, tak za týždeň som došiel domov, že mama, zlomil som dosku. Takže už zase nebol skateboard. No a potom vlastne prvá doska,
ktorú som mal takú už v podstate, ako Michal hovoril, že sú to zlepené drevené vrstvy do seba. Tak to som si kúpil, keď som bol ako v tábore v lete vo Francúzsku. No a vtedy som vlastne na to minul celé moje vreckové. Takže len za tú dosku to vtedy stálo nejakých 100 mariek, hej. Takže bolo to celkom drahé. No a to už bol taký skateboard, na ktorom sa dalo už niečo jazdiť, že už stalo skákať a proste tie prvé triky som sa tam naučil. No a potom to už vlastne išlo tak, že v Čechách, v Prahe, tam už vlastne ten skateboarding bol na celkom dobrej úrovni, takže tam boli aj obchody. No a vlastne ten taký už lepší, ten skateboard som si objednával na dobierku priamo z Prahy. No a to už bol taký fakt, že dobrý skateboard, no. No a potom už sme začali cestovať do Prahy a tam sme chodili kupovať dosky, keď bolo treba. Takže tam už sa asi aj tá, nie že úroveň, ale jednoducho aj tá vášeň nejak viacej prehlbila, že od toho úplne len takého bežného nejakého povalovania sa pred barákmi až vlastne možno ďalej. Dá sa povedať, že ste sa aj preklopili potom ďalej do nejakých, povedzme, na nejaké súťaže alebo turnaje alebo takéto veci? Tak ja za seba som súťažne nerobil ten skateboarding, predsa len tých pretekov na Slovensku nebolo tak veľa, alebo respektíve keď boli, tak boli. V prvej si pamätám, čo sme sa boli pozrieť, to boli v Trnave a fakt tá úroveň tých jazdcov, ktorí tam boli, tak to väčšinou boli ľudia z Čiech, ktorí už proste mali tie skúsenosti a už vedeli jazdiť na tých prekažkách, tak my sme sa tam boli len fakt pozrieť, aby sme vedeli treba z nejaké triky sa naučiť a tak, takže vlastne my sme sa nezúčastňovali tých pretekov. No ale dá sa povedať, že tých pretekov som videl dosť. Bol som aj v Nemecku na pretekoch, ktorý vlastne to bol taký pretek, kde sa schádzali jazdci z celého sveta, Američania, Brazílci. Proste to bol taký... Dá sa povedať, že odtiaľ vlastne pochádzal z toho Nemecka pán, ktorý sa volal Titus a ten vyrábal vlastne tie prekažky. A on vlastne organizoval celý ten pretek a to bol taký pretek, kde už proste bolo to v hale, bolo to XY tých profiriderov, čiže pre mňa ako pre skateboardistu to bol obrovský zážitok ich vidieť naživo, ako jazdia. Bolo to fantastické, hej. No, chalani ďalší, kam ste sa dostali teda najďalej vy zo skateovaním? Čo bol taký vrchol vašej kariéry? No, to je vidieť na fotkách. to už je koniec. No, vrchol, zažil som nejaké súťaže, ale tiež neboli akože profi, boli také viac menej také amatérske súťaže, začínajúce, lebo postupom času môj dobrý kamarát urobil si obchod priamo v Žiline na tieto veci a chcel to nejako propagovať, tak skúšal také, že v Prievidzi robil také lokálne preteky. Na tých som to aj skúšal. Už si nepamätám, že isto som to nevyhral, ale skúsil som to. A vlastne ešte pred ním tu boli ďalší chalani, ktorí to tiež vlastne Mišo Laznička otvoril skateový obchod v Žiline, to bolo možno v 98. roku, tuším 99 nejako. On to robil s chalami z Liptovského Mikuláša, ktorí boli už na takej väčšej úrovni. Oni mali už vybudovaný svoj skatepark, už tam robili také lepšie preteky. No, na tých som sa nezúčastnil, ale chodila som to tam akože pozerať, lebo však to tam boli ozaj už chalani, čo to dobre vedeli na tých prekažkách. Že keď my sme toto nemali vybudované, tak sme nemali kde naberať skúsenosti a tiež sme nemali akože toľko času chodiť každý deň niekde do Liptovského Mikuláša trénovať, hej. Takže keď sme tam išli, tak to bolo raz za mesiac, jednu sobotu, alebo sobota, nedeľa, hej. Takže sme nemali také tie skúsenosti. Takže by som asi takto nejako, že... A tretí Michal? Ja by som sa trochu vrátil ešte k tomu o tej kvalite, že my vlastne teraz, keď
či už učíme deti, alebo vysvetľujeme niekomu, čo sa týka vlastne toho skateboardu, tak snažíme sa tým ľuďom vysvetliť, že už je tá možnosť dostať aj za lacnejšie profesionálny skateboard. A je určite lepšie radšej nejakému tomu začiatočníkovi kúpiť alebo zohnať ten profesionálny skateboard, ako keby si mal radšej kúpiť niečo z Teska, hej, alebo niečo také plastové, lebo je to presne z toho dôvodu, že ten človek, aj by ho to možno bavilo, chce na tom skúsiť jazdiť, ale zistí, že proste, že ten skateboard nejde. Rozbehne sa, zastaví na pol metri. Strašne to, nechcem povedať, že vrzga alebo niečo. Aj ten tvar má to taký kvázi patvar, hej. A toho môže odradiť od toho, že aha, toto nefunguje. Alebo keď proste ľudia prídu, že chcú sa učiť a donesú tento skateboard, tak hneď ho dáme nabok. Tu máte poriadny skateboard a vyskúšajte to a vždy je to, za každým to je, že wow. Že to je úplne 101, že aha, toto ma zrazu baví, toto sa dá nastaviť takto, aha, ja keď sa rozbehnem raz, prejdem 20 metrov, že toto je super, toto chcem robiť. Takže dá sa, a odtiaľ sa dá potom presne, že ako náhle má ten človek prístupnejší, nejaký kvalitnejší materiál na to jazdenie, tak samého toho posúva ďalej a dokáže robiť lepšie triky, môže to robiť, rýchlejšie sa naučí, môže potom skúšať cestovať, tie súťaže robiť a aj takéto rôzne veci. A čo sa týka vlastne tých súťaží, Slovensko bolo dosť takže pozadu, čo sa týka aj toho skateboardingu. Ako chalani vraveli, že kedysi ešte aj v tých 90. rokoch naokolo, či už Čechy alebo Poľsko, tam už tá scéna bola vybudovaná. Dá sa povedať, že aj obrovská a chodili tam aj zo zahraničia. Slovensko bolo niekde úplne pozadu a 90. roky prvé tie preteky, čo ja si pamätám, boli presne, že Prievidza a potom sa začalo robiť aj nejaký slovenský pohár v Liptovskom Mikuláši. Ale to bolo proste jedno jediné miesto, kde sa dalo na celej republike skateboardovať, že kde sme sa stretli a bola to jedna súťaž. Našťastie už to je celé posunuté, že už pomaly v každom meste vyrastá nejaký skatepark, čo je fajn, ale tie súťaže boli takéto, no. No, čo sa teda týka z tých trikov, to ma teda celkom dosť fascinuje, musím sa priznať. A teda ako dlho to trvá sa naučiť nejaký teda obstojný už trik, povedzme. A ešte mi povedzte aj k tomu, že teda aký je ten najobťažnejší, ktorý ste sa vy kedy naučili a koľko vám to trvalo? Naučiť sa skateboardovať záleží ja by som to povedal, od prístupu informácií a od toho, ako to človek vníma, lebo sám keď som začínal skateboardovať, strašne dlho mi trvalo vyskočiť alebo spraviť nejaký trik. Ja som sa naučil možno otočiť skateboard do nejakej otočky rok. My napríklad teraz, keď učíme deti skateboardovať, keď im to človek správne vysvetlí, tak tie decká napríklad za 1 týždeň dokážu to, čo my sme sa učili rok a oni to spravia za týždeň. Čiže ten prístup k tým informáciám, či už si to človek pozrie na videách, alebo má niekoho, kto mu to vysvetlí, je veľmi dôležité. Hej? Takže, a čo sa týka nejakých trikov, skúsim povedať. Switch, kickflip, backside, tail slide, show it out. Jo, no a teraz teda čo je čo? Jazda na skateboarde je niečo ako vlastne snowboard, že nie všetci jazdia rovnakou nohou dopredu, lebo samozrejme na skateboarde nestojíme rovno a nejdem takto, ale stojí sa vlastne bokom a vždy je jedna noha vpredu a druhá noha je vzadu, jednou nohou sa rozbieham. Ale nie každý jazdí ľavou nohou dopredu, niektorí jazdia pravou nohou dopredu. A ono to má svoje názvy, ako aj pri snowboardingu, že niečo je normál, potom je to switch. A ono vlastne je to niečo ako ten switch, je, že jazdíte na druhou nohou dopredu. A ja by som to možno prirovnal, že naučíte sa jazdiť na bicykli dopredu, ale teraz sa musíte naučiť, a tam spravíte otočku, ale teraz sa musíte naučiť jazdiť dozadu, ako keby naspäť, čo je úplne ťažké, a
a zase spraví ten trik ešte raz. Takže... Mohol to teda ja prirovnať, tak je to niečo také, ako keď pravák píše pravou rukou. Alebo áno. A teraz má písať ľavou. Hej, že toto je naučiť. To Takže to je vlastne switch a backside, to sú zase strany, ktorou človek ide, môže ísť chrbtom na prekážku, alebo vlastne tvárou k prekážke, to je ako keby frontside, backside. Čo sa týka tail slideu, ako triku, zase ten skateboard je rozdelený na určité časti. Hej, že máte prednú časť, stred, zadnú časť, spodok, vrch. Zdá sa to možno takto zložité, ale potom vlastne keď sa pomenúvajú tie triky, tak vždycky sa povie, že ako človek ide, ako je k tomu postavený k tomu triku, akou časťou skateboardu dopadne na určitú prekážku a potom ešte vlastne človek z tej prekážky môže dať nejaký trik von. Hej, že tých kombinácií je milión, takže dá sa všetko možné robiť. Takže ono vlastne človek vyskočí, trošku sa natočí a môže dopadnúť určitou časťou skateboardingu napríklad na ten obrubník, hej, alebo na ten nejaký ten múrik, alebo na tyčku. Vrajím, no, potom už len treba držať balans a veriť si. Ja sa aj preto pýtam, lebo ono je to vlastne všetko hrozne rýchle, hej, že keď niekto spraví nejaký trik a pozeráme sa na to, no tak to trvá čo, sekundu maximálne. A za ten čas vlastne všetky tieto pohyby treba ako keby zvládnuť. Áno, ale to zase záleží od toho, ako človek vlastne sa tomu dlho venuje. Ja napríklad ten skateboarding by som vedel, hej, že keď niekto ide a spraví niečo strašne šialené, tak by som vedel presne povedať, že áno, spravil tento trik, bolo to toto. Pre mňa je zase napríklad ten snowboarding, keď sa mu nevenujem a niekto tam skočí a zavrtí sa, a moja hlava to nepobere. Ja proste neviem ani, že čo to je, alebo ako by som to povedal. Takže to len o tom, ako sa tomu človek venuje. Jasné. No, ako ste vy na tom teda s trikmi? Triky, no. Musíme zaloviť v pamäti. Ale ja som mal tak zaužívané, mňa bavili skôr také, nie akože flipy a heel flipy a také, ale skôr také slajdovanie, grindovanie, board slajdovanie, také, že to trvalo nejaký čas, že som vyskočil na nejaké zábradlie, alebo ako na fotke vidieť na nejaký múrik, alebo niečo, a som sa viezol po tom múriku, buď tým, ako Michal hovoril, nosom, alebo tými trekmi, alebo stredom tej dosky, a z toho možno nejaký frontside, backside, a iba také nič vážne, iba také jednoduchšie. Lebo takéto mňa tak... Také aj na užívanie, že to aj dlhšie trvá, kým sa vlastne zvezieš dolu. Tak ma to ma tak viac bavilo. Tak dával som tiež nejaké medzi to, ale preferoval som skôr takéto, alebo niečo preskočiť, na niečo vyskočiť, z niečoho zoskočiť. To ma tak mňa viac bavilo, bralo. Jasné. No tak ja tým, že v podstate fakt tie triky sa človek nemal od koho naučiť, pretože nikto to v Žiline nerobil, tak väčšinou sme sa niečo naučili z videí, jak sme pozerali, nejaké video sa zohnalo, alebo treba, ja neviem, Policajná akadémia tam jazdili v jednom dieli. Nečakaný zdroj inšpirácie. Tak tam bolo vidno, že ako tí chalani jazdia, takže mal ten film na kazete video, tak sa to vždycky pretáčalo, pozeralo sa, že ako to vlastne robia. No ale v konečnom dôsledku, tak či tak, už keď prišlo k samotnej tej praxi, tak z toho videa človek len videl, že asi ako to vyzerá, ale ako to má urobiť, nikto nevedel. Hej? V podstate toto bolo všetko taký pokus omyl. Čiže my, keď sme začínali, tak sme sa najskôr naučili jazdiť na tom skateboarde. Hej? Čiže aby človek ako takú stabilitu na tom mal. No a boli to vlastne tie základy, kedy vlastne vedel sa človek rozbehnúť, previesť sa na tom a treba s tým pérovaním vedel urobiť oblúk, hej? Že zatlačil na prednú časť na špičku, tak sa stočil vlastne do ľavej strany a zase na päty, tak sa stočil doprava. No a potom už z toho začali vznikať tie veci, že už aká taká istota bola, čiže ten skateboard sme už nejako vedeli ovládať. No a už tam boli tie pokusy vyskočiť na nejaký ten obrubníček. No a
zo začiatku to bolo veľmi smiešné, lebo to nebol ani skok, ale proste len človek zatlačil na tú zadnú časť toho skateboardu a vlastne zdvihol tie predné kolečka, tak ako keby kvázi vyšiel na ten hrubník, nebol to výskok. No ale potom už sme začali akože sa učiť ten základný trik, to je to ollie. A to je vlastne samotné vyskočenie na tom skateboarde, čo je vlastne základ všetkých trikov, ktoré sa potom z toho odvíjajú. Hej. Či už je to flip, heel flip a potom už sú rôzne tie rotácie, že flip 360, backside flip a tak to všetko vychádza z toho ollie. Hej. A je to vlastne umožnené ten výskok tým, že na tom skateboarde je nalepený šmirgel. Čiže v podstate taká prvá fáza toho výskoku je to, že človek sa odrazí buď z toho zadného alebo predného nosu a potom vlastne tou druhou nohou, ktorou sa neodráža, tak ťahá potom šmirgli a vyťahuje ten skateboard ako keby do výšky. No a tým vlastne odlepí ten skateboard od zeme. Čiže toto je taký ten úplný základ. No a z toho fakt sa vyvíjajú už tie ďalšie triky. A najťažší trik, tak... Je to subjektívne asi, ale... Všetky sú ťažké, jasné. Ale tak áno, boli inšpirácie, kedy vlastne sme sa stretli, nejaká partia, sme sa hecovali, že neviem, ideme skočiť 9 schodov pred sporiteľňou, hej, akože bolo to veľmi ťažké pre nás, hej. Potom nejaké flip 360-ky, to boli tie základné triky, ktoré sa predtým robili, hej. No a samozrejme, že ten samotný trik má nejakú obťažnosť a do toho proste ešte ten terén, keď človek využije, tak je to zase ešte o niečo námahavejšie. Už len trebárs samotné vyskočenie je dosť náročné a keď má človek trebárs preskočiť nejakú banánovú krabicu, tak už je to zase o niečo ťažšie. Hej? Takže nepovedal by som, že ktorý trik je najťažší, všetky sú ťažké. A každý jazdec má svoj obľúbený trik, ktorý jazdí a má ho najazdený, takže si môže povedať, že sa ho odváži urobiť aj vo väčšej rýchlosti a proste to ustojí. No, páni, teda, vy ste tu dneska traja muži, ale chcel som sa opýtať, že teda ako je to aj so ženami na skate? Teda je to už v súčasnosti, povedzme, celkom vyrovnané, alebo stále teda platí, povedzme, preváha mužov? No ja neviem, ja mám... Za vašich čiast teda ešte? No, za našich čiast to bolo tak, že áno, ženy boli pri skateboarde, ale nejazdili moc. Podporovali. Oni podporovali a väčšinou mali tých svojich favoritov, tých skateboardistov, za ktorými chodili. A my tým, že sme sa venovali tomu skateboardu, tak sme moc oči pre ne nemali, ale tak nejaké tínedžerské lásky tam vznikli. Takže bolo to... áno, tie ženy tam patria a teraz by som povedal, že ja mám dceru svoju, ktorá proste začala jazdiť na skateboarde. Bohužiaľ nevydržala s tým, ale proste naučila sa to. Jazdila, ollie sa učila, chodila v podstate na Solinky do skateparku ku bazénom. Takže môžem povedať, že ten skateboard ovláda, hej, že keď ho chytí do ruky a postaví sa naň, tak sa vie odviesť, hej. Šance verím tomu, že vyrovnané sú. Otázkou je potom, že čo je ten moment, čo povedzme skôr tie ženy odrádza od toho, že či je to povedzme to, že sa môže človek ľahko zraniť, alebo že je to také akože drsnejšie, alebo v čom je to podľa vás? No, nech sa vyjadri pán učiteľ. Čo sa týka vlastne ženského skateboardingu, tak ono kedysi to bolo skôr brané tak, alebo ako sme to my vnímali, že budem hovoriť, že baby, hej, nechceli skateboardovať, alebo ja to poviem iba tak, ako som to vnímal, že nechceli skateboardovať kvôli tomu, že sa ako keby báli toho, ako ich tá komunita príjme alebo niečo, že nebudem skateovať, lebo chalani sa mi budú smiať, hej, a budem na smiech a neviem niečo. Našťastie toto akože už sa nejako preklenulo a čoraz viac báb, žien začína jazdiť, čo je super, lebo aspoň tá komunita vlastne sa rozrastá a je to hlavne vidno aj na tom, že ten skateboarding ako začal ako šport ulice, hej, že proste ako keby kvázi ten
ten nenávidený alebo ten opovrhovaný, taká nejaká tá vec, tak sa dostal na olympiádu minulý rok. Nie minulý rok, ale bol. Minulý rok, hej, že je konečne, že je že akceptovateľný kvázi svetom ako aj olympijský šport, kde majú zastúpenie samozrejme aj ženy, kde vo veľkom vyrovnávajú, niektoré dokonca predbiehajú mužské osadenstvo skateboardové. Perfektne, dá sa na to dívať a je to niečo úžasné. Hej? A samozrejme nehovoríme teraz len o streete, hej, že proste, že nejaké prekážky, áno, tu mám a ideme skákať schody alebo raily, ale vlastne, že dá sa jazdiť aj u rampa, hej, alebo tie bazény, hej, kde vlastne je to akože niečo kvázi ako u rampa, ale je to uzavretá časť, kde človek môže proste stále dookola jazdiť. Odporúčam si pozrieť nejaké skateboardové video, či už z olympiády, alebo z nejakej inej súťaže, ženskej súťaže, je to úžasné. Pak lietajú tam a je to perfekt. Hej. Ja som to ešte kedysi vnímal, teda skrz hlavne Tony Hawka, akože robil veľké také ako keby takú osvetu možno o tom, že to bola taká figura, postava, najznámejšie počítačové hry vychádzali s týmto. Takže myslím, že zase moja generácia, ja mám teda niečo po 30-ke, tak aj už cez toto sme išli zase. Že vlastne neboli to len teda filmy, ako ste spomínali vy, ale už potom to išlo aj viac medzi ľudí aj cez iné médiá. Určite áno, ako Tony Hawk je niečo ako, jak by som povedal, Coca-Cola, Michael Jackson. Hoci kde na planete poviete to meno, alebo tu určite ten nejaký slogan, alebo niečo každý vie, alebo minimálne niečo ho trkne, hej. A je to presne, či už to boli videá, magazíny, alebo už potom aj nástup tých videohier, tak dalo sa to, hej, že dalo sa to proste pozerať a človek sa učil na všetkom. Bolo to zábavné. No, o chvíľku už predstavte si budeme končiť, už to tak časovo zrazu vychádza, ale ešte sa vás aj tak opýtam, keď už sme spomenuli toto, jedna vec je niečo sa naučiť od niekiaľ, ale potom je tu ešte teda tá osveta aj v tom, že teda existovali určite istú dobu nejaké predsudky, povedzme, voči skaterom, voči tomu životnému štýlu, niekto si to mohol spájať s vandalizmom, povedzme, hej, alebo s nejakou protizákonnou nebodaj činnosťou. A stretávali ste sa aj vy niekedy teda počas týchto svojho obdobia skateovacieho, takéhoto, s takýmito nejakými predsudkami a myslíte si, že je to teraz už teda lepšie v niečom? Určite áno, momentálne je to lepšie z toho dôvodu, že ten skateboarding sa dostal do povedomia ľudí vďaka hlavne aj nejakej tej osvete tej medializácie toho športu, že tie súťaže začali byť väčšie, až vlastne končíme momentálne na olympiáde a aj tí ľudia, aj pre tých ľudí je to priateľnejšie z toho dôvodu, že čoraz viacej ako keby tých mladých ľudí to vníma. Hej, že ten skateboarding existuje, chceme to skúsiť, áno, deti to majú teraz ako keby kvázi všade, rodičia, kúpte mi skateboard, alebo takto. Je to priateľnejšie, ale samozrejme stále ten skateboarding vychádza z ulice. Všetky videá, ktoré sú, ako máme nejaké značky, hej, ktoré to predávajú, ktoré si proste napríklad každoročne alebo každé 2 roky chcú natočiť nejaké video, promo video našich jazdcov, našich sponzorov, všetko je to ulica. Nikto nenatočí skateboardové video, ktoré by bolo v skateparku. Musí to byť proste ten základ ostal toho, ten primárny proste, že budeme jazdiť v meste na miestach, ktoré na to nie sú určené. To proste ostáva stále a či bude rok 2060 alebo bol rok 1990, stále proste sa nájdú ľudia, ktorí budú tlieskať a ľudia, ktorí nám budú hromžiť. Hej. No, tak v mojej dekade sa nám dosť často stávalo, že nás napadali skupiny vyholených hlav. Tým sme akože uderali do hlavy, neviem prečo sme ich tak akože priťahovali. Tak ale tak vždy sa to našťastie skončilo, akože sme im ušli, takže v pohode. A toto bol akože taký najväčší problém, no, s nimi.
čo si myslím, že teraz už asi je vyriešené, že uvidíme. to sa už asi... Áno, ono je to aj o tej slobode podľa mňa a práve takýchto ľudí to asi celkom aj tak nejako provokuje možno práve to, že tak možno tým, že sa cíti slobodne. No, že sme sa nejako ináč oblekali a tak zase možno Jasne. asi to ich tak borilo. Alebo možno nám závideli, že máme dievčatá pri sebe. No. Tam sedeli s nami. Tak ťažko povedať. No. Toto bol akože taký problém v mojom období. To je ináč. Ľudia nadávali samozrejme, ale aj väčšinou tlieskali, chválili, že akože... Áno. Čiže vlastne vždycky je to také vyvážené, no jedna strana taká, druhá jedna taká. Tlieska, druhá kričí. Takže... Jasné. Dobre. No tak ja by som akože toto nejak tak neprirovnoval k vandalizmu. Proste je to niečo, čo proste vychádza z toho mesta, začalo sa to tam, takže je pravda, že áno, že tie mramorové schody sa ničia, hej, že to proste tie treky kovové, keď na to človek vyskočí, tak áno, odštiepi sa, môže z toho mramoru. Takže je to určitým spôsobom, dá sa povedať, kvázi vandalizmus, ale nie je to vandalizmus taký, že proste idem zámerne niečo zničiť, ale je to proste z toho dôvodu, že ten človek, keď vidí tú prekažku, tak proste ho to tak pritiahne, že to tam chce proste nejakým spôsobom ogrindovať alebo oslajdovať alebo niečo proste urobiť na tom. No a samozrejme aj my ako tí začiatočníci, keď sme sa stretávali fakt s ľuďmi, ktorí proste tlieskali, potom boli ľudia, ktorým to vadilo, hej, ale to skôr boli takí ľudia, ktorým si myslím, že vadí všetko a jednoducho proste, tak áno, volali nás mestských policajtov, že proste búchame, je nedeľa, hej, tak na obed. No tak áno, jasné, bolo to počuť, hej. No a väčšinou to bol vždycky jeden a ten istý človek, ktorý proste na nás zavolal tú mestskú políciu. No ale z toho dôvodu, že vtedy ešte tie nejaké pravidlá v tom meste neboli, že by celkovo zakazovali vstup skateboardu do mestských častí, tak väčšinou prišli tí mestskí policajti, nás upozornili, tak sme odišli a proste im to bolo tiež už trápne chodiť, lebo vedeli, že to stále ten istý človek robí. No tak, ale ja zase môžem povedať, že teraz ako v rámci Žiliny sú veľmi fantastické podmienky na ten skateboarding. Už sú vybudované skateparky, či už na Solinkách, tie bazény betonové, tak myslím, že tam skateboardista sa vyžije úplne dokonale. A samozrejme, že potom, keď odtiaľ odchádza, no tak on nepôjde vedľa toho skateboardu, on sa bude viesť, takže zase využije len to mesto, nejaký ten chodník alebo niečo, tak myslím, že ten street tam stále ostáva. Na vodnom diele je urobený, neviem teraz, či to je len určené pre bikerov a kolobežkarov, ale ďalší skatepark, hej, čiže Žilina už momentálne je celkom dobre na tom a ten skateboarding sa tu dá robiť aj tak, aby proste niekomu tí skateboardisti nerobili problémy alebo nejakým spôsobom neobmedzovali niekoho. V dôstojných podmienkach. Tak, áno. A potom už samozrejme, že je to na tom, že keď tam niekto príde, kto chce v tom skateparku robiť neporiadok a nechce jazdiť, no tak to už človek proste neovplyvní. Hej. Jasné, ako vlastne asi hocičom. Dobre, no tak takto pozitívne teda to môžeme asi aj pomaly ukončiť. S pozitívnou možno aj víziou do budúcna, keďže teda, ako ste hovorili všetci, že teda podmienky tu na to máme. Snad to teda bude aj ľudí baviť do budúcna, dúfajme veľmi, pretože teda sme počuli množstvo benefitov a množstvo ako keby veľmi pozitívnych vlastností, ktoré ten skateboarding so sebou prináša. Nejde len teda o nejaké využitie voľného času, ale aj tá komunita, povedzme, aj to začleňovanie sa medzi ďalších ľudí, ktorí majú niečo spoločné. Takže veľmi tomuto fandím a teda som ešte raz rád veľmi, že ste dneska moje pozvanie
prijali páni Michal Čajka, pán Michal Babík a Michal Horečný. Ďakujem vám ešte raz za prijatie pozvania. Ďakujem za pozvanie. A ja vás rád opäť privítam o mesiac v rámci majovej diskusie Genius Loci, kedy sa budeme teda spolu rozprávať o staromestských slávnostiach, o ich histórii a aj vlastne o ich prítomnosti. Takže ďakujem za pozornosť, za to, že ste sa dneska na nás vydržali pozerať a pekný zvyšok večera. Dovidenia.